Prečo vyhlásila referendum na 21. januára, keď ho mohla najneskôr vyhlásiť 12. februára 2023? Prečo nenechala priestor politickým stranám, politikom a ľuďom, aby sa na toto referendum pripravili? Prečo nechala na kampaň iba obdobie v podstate od 9. januára, pretože stále ešte vidíte, tá Bratislava je polomŕtva, to Slovensko stále ešte žije po vianočné a po novoročné obdobie. A máme od 9. do 21. januára, ak dobre rátam, 12 dní na kampaň, ktorú nerobí nikto, okrem politickej strany Smer, sociálna demokracia. Za týmto všetkým treba vidieť jasné zámery. Predčasné parlamentné voľby nechce ani prezidentka, predčasné parlamentné voľby samozrejme nechce ani rozpadnutá vládna koalícia. A všetci sa spoliehajú na nasledovné. Rozpadnutá vládna koalícia sa spolieha na to, že 21. januára referendum nebude úspešné, že nepríde dosť ľudí. Rovnako veľmi dobre vedia, že zmena ústavy nenastane v Národnej rade Slovenskej republiky. Veď si to všimnite, koľko už o tom hovoríme, toto je výsledok referenda z roku 2021 a doteraz Národná rada nebola schopná prijať zmenu ústavy Slovenskej republiky, ktorá by garantovala, že na Slovensku môžeme zorganizovať predčasné parlamentné voľby. Preto je tu celá rada, alebo je tu celý rad dôvodov, pre ktorý musíme upodozrievať prezidentku a vládnu koalíciu, že sa pokúšajú za každú cenu toto referendum zmariť tým spôsobom, že sa k nemu ani nehlásia, ani ho nepripomínajú. To ako môžete mať novoročný prejav 21 dní pred najvyššou formou priamej demokracie, ktorú ste vy vyvolali, a ani to referendum nespomeniete jedným jediným slovom vo svojom novoročnom vystúpení. Prezidentka sa spolieha, že referendum bude neúspešné, spolieha sa na to, že vládna koalícia nebude schopná pristúpiť k zmene ústavy, no tak potom čo jej zostane, bude tu vládnuť do roku 2024 so svojimi kolegami z Progresívneho Slovenska. Urobí si úradnícku vládu, nahádže tam všetkých odborníkov, ktorí sa budú tváriť, že sú odborníci, a pritom o chvíľku všetci zistíme, odkiaľ títo ľudia pochádzajú.